No, dovolte, aby som vám predstavil dceru mojej spolužiačky. Pozdravujem Zuzku Červenú, do ktorej som bol zalúbený, ale to jej nehovor. Nepoviem. Dobre. Ty sa, jak voláš? Simona. Simonka, Zuzka má už takú veľkú dceru, ale predstavte si to, Simonka sa bude vydávať. Kedy? O týždeň. O týždeň, takže posledných 7 dní slobody. Áno, áno. Paráda, tak si prišla užiť aj s kamarátkami. Zober kamarátky. Kamarátky berem vám. Áno, super. Simonka, tu máš malý darček od nás. Ďakujem. Pre každú kamošku. Krásne, ďakujem. Jasné, ja viem všetko. No a jak sa volá tvoj budúci? Peťo. Odkiaľ? Z hostí? Z hostí? Čiže domáci? Áno, sused. Sused dokonca, jemine, dáme. Už chápem, ako skákal cez plot. No jasné, malý plot ste mali. Vyšší plot si mala postaviť. Alebo žiadny. Dobre, ja ti držím palce, želám veľa zdravia, šťastia, detí. A teraz si môžeš vybrať nejakú skladbu, ktorú zahrám dneska iba pre teba. Som ťa zaskočil. Áno, áno. Babi, pomôžte. Bon Jovi. A ktorú? To je jedno. Dobre, lebo keby si povedala tak. Dobre, takže John Bon Jovi pre Simonku, budúcu nevestu. Ďakujem pekne. Nemáš za čo. A pozdrav Peťa. Peťko, pozdravujem ťa, aj ty si na rozlúčke za slovo, tak si to uži a poslúchajte, chlapci. Jasné, Peťko, ja rozumiem, že už teraz nevnímáš, ale aj tak. Dobre, uži si to, lebo babi si to užijú tiež. Odkazujeme Peťovi, že ešte týždeň si... Single. Dobre, takže to bolo posledné, čo som od teba chcel.